Ako sme spomínali s Lukim v poslednom videu, chceli sme ešte vybehnúť koncom novembra na jednu výpravu. A najprv to vyzeralo tak, že toho 17. že teda nie. Potom už to vyzeralo, že 17. by sme mohli a sme sa aj nastavili na to, že 17. vyrazíme. Ale pokazilo sa počasie a v piatok, keď sme chceli vyraziť, tak hlasili dážď, aj v sobotu hlasili dážď. Tak sme sa zhodli na tom, že vyrazíme až v nedeľu. No lenže mne sa situácia skomplikovala pracovne a nemohol som odísť a tak sa to odkladalo zo dňa na deň a dnes je streda 22. november. A Luky musí byť preč, lebo zajtra má poradu. Tak došiel so mnou na Širavu, zložil so mnou veci, pomohol mi hodiť čln na vodu, postavil si tábor a palil naspäť do Prešova. Takže som tu sám. A urobil som to tak, že som si pripravil krmenie na obidva prúty a išiel som na vodu. Jednak aby som si našiel miesta a jednak aby som si ich pokrmil už teraz večer, s tým, že budem chytať zajtra ráno. A toto, čo tam teraz je na tej vode, si nepamätám. Kedy som také vlny videl, si nepamätám, a kedy som v takých vlnách jazdil, to už vôbec nie. A čo určite môžem povedať, že 22. novembra som nikdy v živote v takých vlnách nejazdil, fakt. Máme pod nulou, kým som mal čln zakotvený na vode, tak mi zmrzla skoba. Nevedel som odopnúť čln, musel som ju v rukách rozmráziť a tak som sa potom vybral na vodu. No ale čaká nás, v podstate mali sme tu byť týždeň alebo vyše týždňa a z toho týždňa dnes je streda a vlastne máme štvrtok, piatok, sobotu a v nedeľu končíme. Takže 4 dní, 3,5 dňa, no, také to bude. Ale rozlúčka, to bude fajn. No a keďže som nemal čas jesť, tak som sa vyzbrojil a pripravil. Mám napečený bočik od svokričky. Viem, že prišiel tvoj čas. Joj, ale je dobrý. Musím dať večeru. Mám fantastické koláčiky, ale také. Asi si ešte urobím teplý čajík pred spaním. Zaleziem do spacáku a pôjdem spať, predsa je okolo 3:45 momentálne. Pardon. Luky dorazí v piatok ráno. Hovoril, že poradu bude mať celý deň. Majú nejakú takú akože veľkú akciu. A že už nemá zmysel potom večer, že by sa tu trepal, tak v piatok skoro ráno si vstane a priletí tu, že by o 6 mohli ísť na vodu. No a ja som plný očakávaní a veľmi zvedavý, že či sa zajtra niečo udeje, či nejakú rybu spravím. Niečo som na sonáre videl, ale ťažko povedať, čo to boli za ryby. Ale pevne verím, že nezostanem tu len tak proste kúkať na tú vodu a že sa rozlúčim nejakou peknou rybou. Prútiky mám povyvážané. Milo som bol prekvapený, keď som tam došiel. Aj na jednom, aj na druhom mieste, ktoré som si včera pripravil a pokrmil, som videl koláče na sonáre, takže malo to význam, že som to krmil už večer, lebo už nejaká ryba sa tam motá. Možno, že sa dnes dočkam nejakej ryby cez deň. No a prišiel čas na raňajočky. Už sa mi tu varia paročky. Paročky sa čo? Varia. Takže keď sa napapám, spravím si kafe, aby som naštartoval deň. Dám kávu vodníkovi, lebo bez toho nemôžem začať. No a máme príjemnú kosu. V noci sme mali -2, teraz máme okolo 0, všetko je pomrznuté, ľadík. Dokonca parky som mal v aute odložené, kde som topil včera a doteraz nerozmrzli, mal som ich z mrazáku vybraté. Normálne z ľadu som ich teraz vyberal, proste permanentná chladnička, ani som chladničku o sebou na výpravu nebral, lebo načo. V tomto chlade nebude potrebné vôbec riešiť nejakú chladničku. Takže sa napapkam, dám si kafe. Došiel Adrian z Bystrice, na poslednú chvíľu sa mu situácia zmenila, tak mi volal včera večer, keď sme tu prichádzali, že či by mohol dojsť, dojdi, no tak už je tu, zložil sa vedľa, pôjde mu trošku ešte pomôcť, ponavigovať ho na vodu a tak a
a budeme čakať, čo nám priniesie prvý deň. Prvý kontakt prišiel relatívne skoro a som za to veľmi rád. Guľač na smotanie urobil svoju prácu. Dvakrát som ho kotvičkoval. Ale farba parádna. Už som myslel, že ho pustím pri čelne, až keď som ho nechcel dvihnúť pod berákom do čelna. A keď som ho už dvíhal, tak si vravím, že ťa vezme. A vidíš. Vravím si, že ho vezmem na breh, že je krásny, aj váha tam je. Takže prvý kontakt je, no a uvidíme, čo priniesie zvyšok dňa. Pred treťou sa mi ozval prúd zo zádu zo Seou a milujem jeseň aj z toho dôvodu, že tie ryby majú takto nádherné farby. Úplne peckový je, nádherná rybka. Tlamu má totálne mušľovú, úplne nová koža sa mu robí, taký mušľožrút na širavský, ale je to jedna bomba, fakt prekrásna ryba. Mám rado, že sa ozval aj druhý prútik, ten, čo je trošku ďalej položený. Štatistiku zatiaľ robiť nemôžem, ale aj jeden, aj druhý prúd dal rybu, takže je to dobré znamenie. No už len čaká, čo nám zvyšok vypraví a zvyšné dni prinesú. Tak je 23. november a takýto pekný šupík cez 12 kg. Zobral si pikantnú čučoriedku od Riverbajcu. Dneska prvý záber, ešte máme 3 hodinky cca lovu, tak ešte by niečo mohlo skočiť. Ďakujem, kamarát. Toto sú oni, širavské kapríky. Tak pár minút po tom prvom šupíkovi sa ozval aj druhý prúd, ktorý mám bližšie položený, a takýto nádherný strieborný šupík. Ten si zobral novinku habanero mango. Vyzerá, že to bude super guľaš, že to bude fungovať aj v tejto chladnej vode. Super. Niečo cez 11,5 kg. Krásny, ďakujem, šíravka. Po Adrianovej sérii tých dvoch kaprov po sebe sa ozval prútik aj mne, ešte nestihol stať Adrian odísť. A bolo to tesne pred 8. Sea zo zádu, už som mi rovno stiahol, že už ju tam nenechám, že by som to musel za hodinku stiahovať. Ale pomaličky zdvíhame váhový priemer. No a nakoľko je to najväčšia ryba dnešného dňa, tak aj najviac bojoval zo všetkých. Oddychnutý je. Toľko, čo som ho doviezol, nedokumentujeme a napriek tomu stále málo. Stále vládze. Ale nech rybky papkajú. Takéto krácky nám vždy budú robiť radosť. Je to perfektný štart, perfektný prvý deň za nami. No a spravíme si rýchlo čajík. Pôjdeme posťahovať zvyšné pruty.
a uvidíme, že zajtra ráno dojde Luky, ako budeme ťažiť zajtra. Toľko pre dnešok a my ideme variť čaj. Tak, máme tu ďalšieho krásavca. Tesne po Tomášovej rybe sa ozval aj mne prútik. Opäť mango. Rybka 13,3 kg. Nádherný sfarbený šupík, nádhera. Krásna rybka. Vyzerá, že už bude posledný. Ideme ho pustiť, stiahnuť posledný prútik, dať si čaj a do teplého spacáku. Díky. Meteorológovia majú krásnu robotu. Oni si natipujú počasie, keď to nevidie, nič sa nedeje, každý je spokojný. Dnes nám hlási bezvétrie, od rána, od 6. vôbec nemá fúkať vietor, celý deň má byť kľud. Tak sme sa tešili už včera, že ráno si budeme vyvázať na kľude, rybka nám pôjde pekne, lebo keď sa to zastaví s tým vetrom, s vlnami, že bude fajn. No ráno taký fúkot bol, vlny, biele špičky, na vode driftéži, my tam sme jazdili jak oné, ako toto fakt nechceš. Takže pozdravujeme všetkých meteorológov, robíte skvelú svoju robotu a ja by som tak chcel, bez odpovednosti a nech si to tam ľudia pri vode užívajú. Ideme do nového dňa, teraz nám vyšlo slniečko konečne, takže čakáme na prvý záber, dáme si nejakú dobrú kávu a počkáme si na to. Poviem pár slov, aby bolo vidno, že aj ja som na rybách. Došiel som včera ráno po informácii z predošlého dňa, že chlapci urobili 3 a 3 zábery, tak si myslím, že tak paráda, dobre to ide. Tak sme si ráno vyviezli a tak sme potom aj ostali. Fakticky sme boli o jednom zábere, ktorý bol Tommy, ale bohužiaľ na prekažke na rybu prišiel, takže toto bol jediný záber za celý deň. Aspoň sme trošku zmokli, potom trošku sneh. No a dnes nám hlásia silný vietor, zatiaľ chvála Bohu sa sekli tak jak včera. No a uvidíme, že čo to bude dnes. No snáď už konečne sa dostaneme k nejakej rybe, na nejaký kontakt, lebo z pôvodne plánovaných 10 dní mi vyšli 2, včera a dnes, tak snáď to premeníme na nejakú peknú rybu. Krátko ráno, po vyvezení to zobral takýto pekný do zlata vyfarbený šupík cez 12 kg na španiela. Deň by mohol úspešne začať a my pokračujeme ďalej. Krásna rybka. Vodničku posledných 24 hodín pred nami, daj nám dajakú bombu, po ktorú sme tu prišli. Jaj, ľudia, je tu zima. Brrr. To mi nadával celý deň na Katarínu, že serie na nás. A škoda, že neprišiel trošku skôr, aby sme ho stihli ešte za denného svetla. Ale je to ryba výpravy. Opäť posunutý osobák. Toho roku už tretíkrát. Akurát, že mám šťastnú ruku na voľbu novej gule, tentokrát cesnak. U nás ešte neskúšaný. A tu je nádhera.
Šíravská. Posúvam sa pomaličky. O chvíľku sme tam. Už len trošku. Krásne ukončenie sezóny. Pre mňa posledná rybka. A ráno domov. Vyspinkať sa a domov. Jaj, nádherný je. Krásny. Takže aj napriek tomu, že sú to len 2 dní, tak mne to stačí. Novembrová výprava je na konci. A jedno šťastie, že došiel aj Luky, že by sme tu urobili nejakú peknú rybu, lebo mne sa veľmi nedarilo. Adrian vedľa tiež, v podstate sme chytali jednu sortu rýba. Ako je to dobré, že sme sa na nejakú rybu dostali, dnes ráno už nám sneží, teraz konkrétne nie, ale pred chvíľou som točil ešte snehové vločky, všetko. Máme dobrú kosu, keď som robil kávu, tak som napúšťal ľadovú triešť do kanvíce, takže je najvyšší čas odísť. Ale keďže sa Lukymu podarila krásna ryba, tak skús k tomu niečo ty. No, včera po obede to píplo a doma som na túto výpravu poslednú novembrovú vybral nejakú guľu, ktorú sme ešte nechytali. Zobral som cesnak, čili a táto guľa opäť zafungovala, čiže druhý rok po sebe dobrý výber. Rybka takmer 20 kg, znova o trošku posunutý osobák, tento rok už tretíkrát, čiže aj napriek tomu, že to boli len 2 dní pre mňa, tak stalo to za to, určite aj napriek tej zime strašnej, bolo to super. Rybka sa bude volať špeciálne pre Maťka Borcuk a snáď sa mu bude dariť, aby rástol a nech je to známa ryba. Je to tak. Užili sme si to veľmi. Nepoužívame topenie v bivaku, ale teraz sme zhodnotili, že je čas. Už máme na to vek, už chceme mať aj teplejšie trošku. Takže teraz, keď bude dlhá zima, tak si poriešime aj topenie do bivaku, aby sme boli v pohode. No a ďakujeme, že ste boli s nami celú sezónu. A už teraz sa tešíme na tú ďalšiu, je tak? Tak je, už nech je jún. Držte sa, ahoj. Čau.